Súčasťou celomestských osláv Dňa detí v Galante bola aj podpora mladých talentov v podobe finančných prostriedkov pod taktovkou občianskeho združenia Pro Galanta. V januári kolega od Templárov prišiel s takou myšlienkou, že máme veľa talentovaných detí na území mesta, že bolo by dobre ich zviditeľniť nejakým spôsobom a skúsme ich aj odmeniť, keby sa dalo. Samozrejme áno, vyčlenili sme finančné prostriedky, že 5-6 talentovaných detí by sme aj vedeli obdarovať 500 eurami. Celá táto myšlienka vznikla v tom, že vlastne sme zmenili trošku myslenie aj Pro Galanty, že sme obmenili celú tú štruktúru Pro Galanty, celú štruktúru vedenia. A to mi prišiel s myšlienkou, podporme deti, skúsme nájsť potenciálnych našich nástupcov. Takže z tohoto vznikla myšlienka, my sme ju podporili. Od januára mohli záujemcovia posielať svoje životopisy, životné príbehy a dosiahnuté úspechy, či už zo Slovenska alebo medzinárodne. Sme veľmi hrdí na to, že práve pochádzajú z Galanty a reprezentujú naše mesto Galanta. Takže vyhodnotili sme minulý mesiac a tak sme sa rozhodli, že nakoľko to je detský projekt, tak ho odovzdáme práve na Deň detí, aby mali ešte väčší úsmev na tvári, lebo naozaj ten finančný príspevok je celkom hmatateľný, za čo si vie nový nástroj kúpiť, úbor, cestovné, ubytovanie. Možno sú aj také deti, ktoré nevedia vycestovať na medzinárodné súťaže z Galanty, lebo im to finančný rozpočet rodiny nedovolí. Tak takýmto spôsobom sme chceli pomôcť. Takže sme áno odmenili dnes, odovzdali darovacie šeky v hodnote 500 eur pre 5 detí. Vybrali sme viac kategórií, aby to nebolo o jednej, takže je to aj zo športu, aj z tanca, aj z hudby, z kultúry. Takže myslím si, že je to myšlienka dobrá a mohla by sa uchytiť ako tradícia. Medzi mladými talentami, ktoré si počas tohto podujatia prevzali svoju finančnú odmenu, bola aj Esther Search. Ja sa venujem tanečnej, tancujem v súbore Kalma Studio v Galante, venujem sa aj floorballu Galanta United a tiež capoeire, to Vem Camera Capoeira Galanta. Jak toto prosím ťa stíhaš, lebo to sú naozaj tri také športy, ktorým sa treba fakt, že pravidelne venovať, takže tvoj deň má 28 hodín? No, treba si ten čas zariadiť tak správne, aby som všetko stíhala, ale keď to zvládnem, tak sa to dá. Prečo práve tieto tri veci? Prečo práve tanec, capoeira a floorball? No, ja som všeličo vyskúšala už predtým a tieto tri ostali tak asi najbližšie k môjmu srdiečku, takže som v nich pokračovala. A povedz nám nejaké svoje najväčšie úspechy, ktoré si tak najviac ceníš? No, pred dvoma týždňami som bola na majstrovstvách sveta vo Fínsku, lebo som členka juniorskej reprezentácie vo floorbale a tiež sa zúčastňujem všelijakých súťaží, aj medzinárodné, aj celoslovenské. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.